Kristovi. Ďakujem bratovi, že ma tak pekne predstavil, ale on len tú krajšiu stranu povedal. Tak je, ako čo spievali. Niekedy cítime pevnú zem a niekedy máme trápenie. Ale vždy je s nami on. Keď nám povedal, ja budem s vami po všetky dni až do skonania sveta. Nie do 1. februára, ale do skonania sveta. Aj dnes je s nami. Veľmi rád prichádzam do tohto zboru, lebo ja to niekoľkí ľudia tu, čo ma majú radi, ale mne to nevadí, bratia, sestry, či ma niekto chce, alebo nie. Ja som tu preto, aby som zvestoval toho, ktorý má moc spasiť veriacich. Slovo Božie je pravda. Slovo Božie je moc. Slovo Božie môže premeniť naše životy. Mali sme jedného priateľa, ktorý prišiel na evangelizáciu a keď sa zakončili služby a sa mu pýtali naši domáci bratia a sestry, priateľu, ako sa ti páčilo? A on predesený hľadí na nich. Čo sa mi malo páčiť? To je slovo Božie. Čo sa ti tu má páčiť, alebo nepáčiť? Lebo ho príjmeš, alebo ho nepríjmeš. Dobrý kázeň nám odkázal. To je slovo Božie. Lebo ho príjmeš, alebo ho odhodíš. Lebo si vyvolíš život, alebo si vyvolíš smrť. Tretia cesta nie je to. Ja vám dnes mám mienku rozprávať z Božieho slova o synoch Abrahámových a o deťoch Kristových. Už ste počuli po tieto 2 večere evangelizačnej službe, že máme sa obrátiť k Pánovi. A už teraz, keď vieme, že sa máme k Pánovi obrátiť a vieme, že sme obrátení k Pánovi a že sme deti Kristove, chcel by som trochu podoprieť Božím slovom to, čo my by sme mali vedieť. Prečítam z 18. kapitoly 1. knihy Mojžišovej, 18. aj 19. verš. Osemnásta kapitola, 1. kniha Mojžišova, 18. aj 19. verš. Keďže Abraham istotne bude všetkým národom a mocným a budú v ňom požehnané všetky národy zeme. Lebo ho znám, pretože prikáže svojim synom a svojmu domu po sebe a tak budú ostríhať cestu Hospodinovú, činiať spravodlivosť a súd, aby Hospodin uviedol na Abrahama to, čo hovoril o ňom. A tiež prečítam aj Evangelium podľa Jána, 1. kapitola, 12. verš. Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími, tým, ktorí veria v jeho meno. Synovia Abrahámovi a deti Kristove. Abraham bol priateľ Boží. Abraham nebol
ako väčšina z nás. On nemal zhromaždenia. On nemal bratov a sestry veriacich. On mal iba hlas Boží. A uveril tomu Bohu a sa mu to počítalo za spravodlivosť. Tento Abraham za mnohé roky nemal deti. A modlil sa Bohu. A potom sa mu narodil Izmael. A Abraham bol šťastný. Má syna. Má kto zdediť jeho majetok. A o 14 rokov pozdejšie narodil sa mu Izak, syn zasľúbenia. Abraham bol šťastný. Má syna so Sárou, svojou manželkou. A rozprával im, ako sme prečítali, že Hospodin o ňom vydal svedectvo. Ja ho znám, kto je Abraham. On bude svojim synom rozprávať o súde a o spravodlivosti, o Hospodinovi a ja ho rozmnožím mnohé národy. A potom znovu sa oženil. A ešte mal 6 synov. 8 synom Abrahámovým poznáme mená. A možno mal ešte synov, ktorým mená nepoznáme. A Hospodin robil tak, že vždy, keď niečo veľké sa malo stáť, vždy, keď započínal nejakú zvláštnu oblasť, tak urobil zmluvu. Prvú zmluvu urobil Hospodin, keď sa zakončila potopa. O tom viete. Postavil dúhu na oblohu nebeckú a mne to viac líči na jeden sľub, ako na zmluvu. Lebo od ľudí nič nežiadal. Povedal, ja viac nebudem trestať tento svet potopou. A ako na tú zmluvu postavil jedno znamenie. Znamenie môžeme prečítať 1. Mojžišovej 9. kapitoli 12. verš. O tomto znamení, ktoré Hospodin dal, my môžeme mať svedectvo, že keď sa naoblačí a keď slnko zasvieti, my vidíme dúhu. A tam hovorí tak, a Boh povedal, toto bude znamením zmluvy, ktorú ja dávam medzi sebou a medzi vami a medzi každou živou dušou, ktorá je s vami na večné pokolenia. Komu je daná táto zmluva? Všetkým ľuďom na večné pokolenia. Preto my v tomto čase vidíme dúhu a sa spamätáme, že viac svet potopou trestaný nebude. Zmluva, ktorá má znamenie. A potom urobil zmluvu Hospodin Abraham. A povedal, urobím s tebou zmluvu. A táto zmluva je napísaná v 1. Mojžišovej 17. kapitoli 11. verš. A hovorí takto, obrežete telo svojej neobrezanosti a to bude znamením zmluvy medzi mnou a medzi vami. Obrežeš každého mužského pohlavia.
To bude zmluva, to bude znamenie tej zmluvy. A ako mohli Abrahámove vnúčke, Abrahámove ďalšie pokolenia ženy dokázať, že sú Abrahámovo pokolenie? Nijak. Lebo táto zmluva bola urobená s mužmi. Zmluva so synmi Abrahámom. A to je ten rozdiel, bratia a sestry, o ktorom chcem dneska večer vám povedať. Abrahámovi synovia mali znamenie Abrahámovej zmluvy s Hospodinom. Ale ich ženy nemali. A túto zmluvu mali dodržať tak, že budú spravodlivosť a súd o Hospodinovi ďalším generáciám rozprávať. Ale čo sa stalo? Z 8 synov Abrahámových o Hospodinovi rozprával jeden. A ostatní odišli za modlami, za cudzými bohmi, odišli a neslúžili Hospodinovi. Znamenia si zadržali, obriezku si zadržali, ale slúžiť Hospodinovi neslúžili. Počuli o Hospodinovi. Abraham je rozprával. Boh povedal, ja viem, kto je Abraham. On bude rozprávať svojim synom. Abraham je rozprával. Ale oni zanedbali to. A zadržali si znamenie a viete, to sa stalo potom tak, že oni Hospodina zabudli a znamenie si zadržali ako nejaký dôkaz, že sú oni zvláštni potomkovia Abrahamovi. Toto ďalšiu zmluvu Hospodin urobil izraelským národom. Pozrite, prvo celému svetu dal zmluvu. Všetkým ľuďom, cez všetky pokolenia. Sme istí dneska, v 21. storočí, že potopa svetová viac nebude. Máme znamenie. Potom Abrahamovo znamenie dal mužom potomkov Abrahamovi. A potom na púšti 3. vlastne 2. knihy Mojžišovej, 31. kapitoly, 13. verš. A ty hovor synom Izraelovým a povedz, avšak mojej soboty budete ostríhať, lebo je to znamením medzi mnou a medzi vámi po vašich pokoleniach, aby sa vedelo, že ja som Hospodin, ktorý vás posvecuje. A ty hovor synom Izraelovým. Teraz prišlo novo znamenie dňa pre jeden celý národ, pre židovský národ, pre Izrael. Od Noácha Hospodin nežiadal sobotu. Od Abraháma Hospodin nežiadal sobotu. Ale od izraelského národa Hospodin požiadal, aby im to bol znak, znamenie, že je urobená zmluva medzi Bohom a medzi izraelským národom. A toto znamenie si zadržali Izraelci. Ale viete, keď prišiel Pán Ježiš Kristus, tak sme prečítali tam, čo Ján apoštol napísal v svojom evanjeliume. Medzi svojich vlastných prišiel a jeho vlastní ho neprijali. A potom sme si prečítali ten 12. verš. Ale tí, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími, tým, ktorí veria v jeho meno.
prišla, moji drahí, nová zmluva. Prišla zmluva skrze krv Ježiša Krista. Prišla zmluva s novým znamením. Všetci, ktorí veria v Ježiša Krista, majú právo stať sa Božie deti. Majú právo stať sa Božie deti. Tu nehovorí, že tí, ktorí veria v jeho meno, sú Božie deti. Ale tí, ktorí veria v jeho meno, majú právo sa stať Božie deti. Prečo? Pretože keď Izraeli sa povedalo meno, niektoré meno, tak to sa myslelo na tú osobnosť, ktorá nesie to meno. Viete, u nás sa dávajú mená všelijaké svojim deťom. Dávame mená nejakých gréckych, rímskych bohov. Ani nevieme, že to boli bohovia. Tak sa volajú naše deti teraz. Viete, ale Boh hovoril Izraelovi, meno cudzích bohov nevezmeš do svojich úst. A keď povolávaš svoje dieťa, ktoré nosí meno nejakého starého gréckeho, rímskeho, perského alebo akého egyptského boha, ani nevieš, že do svojich úst bereš meno toho cudzieho boha. Ale tí, ktorí berú meno toho jediného nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, oni nemôžu pochybiť. Amen. Oni vždy hovoria dobre, pretože meno nášho Pána Ježiša Krista je Pán Ježiš Kristus. To nie je len meno, že sa on tak menuje. To je on, to je osoba, to je ten Pán, ktorý prišiel, aby spasil tých, ktorí boli zahynuli. Všetci sme odišli od Pána, všetci sme sa od Neho oddelili. Viete, dneska viac ako 2 miliardy ľudí sa priznáva, že sú kresťania. Oni poznajú, že jestvuje Pán Ježiš Kristus a majú nejaké ceremónie, patria do nejakých skupín, do nejakých cirkví. Oni majú právo stať sa Božie deti, keď uveria Pána Ježiša Krista. Oni môžu dostať moc, keď uveria Pána Ježiša Krista. A teraz je tá nová zmluva v jeho krvi. Matúš 26, 28. Lebo toto je moja tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechu. Prišla nová zmluva v krvi Pána Ježiša Krista, keď môžu ľuďom byť odpustené hriechy. S kým je urobená táto zmluva, bratia a sestry? S katolíckou cirkvou, s evanjelickou cirkvou, s cirkvou Kristovej duchovnej, pravoslavnou cirkvou. S kým je urobená táto zmluva? Teraz je nová zmluva Kristovej krvi. S tými, ktorí ho prijali. Teraz je zmluva medzi tebou a medzi Kristom. Teraz je zmluva pre každého jednotlivca. Nie je viac pre celý svet. Nemôže byť nikto spasený za to, že si ty spasený. Každý musí byť spasený pre seba.
Zmluva je urobená s jednotlivým človekom každý. Každý má právo. Nikto nie je odhodený. Nikto nie je vyradený. Každý môže sa stať dievčaťom Kristovi. A môžu byť odpustené hriechy. Toto je niečo nové. Preto je to táto zmluva nová. Že nikdy nemohli byť ľuďom odpustené hriechy. Ale v Kristu Ježišovi naše hriechy môžu byť odpustené. Nebudú odpustené hriechy, pretože patríš do niektorej kresťanskej spoločnosti. Odpustenie hriechov dostaneme kedy? Keď uveríme v Neho. A ako je to uveriť v Neho? Pozrime 1. Korinťanom 14, 22. 1. Korinťanom 14, 22. Hovorí, že takže jazyky sú na znamenie a nie tým, ktorí veria, ale neveriacim, a proroctvo nie neveriacim, ale tým, ktorí veria. Znamenia zmluvy. Pamätáte od počiatku, že každá zmluva mala znamenie. Že svet nebude potopený dúha. Že Abraháma rozmnoží mnohé národy a že budú slúžiť Hospodinovi obriezkami. Že izraelský ľud je zvláštny, vyvolený ľud, sobota. A že máš odpustené hriechy, dar Svätého Ducha. Toto je znamenie. Prečítali sme. Takže jazyky sú znamenie. Je to, bratia a sestry, rozdiel medzi mocou a medzi darami Ducha Svätého. Pretože sme prečítali v 12. verši 1. Jánovej kapitoly, že dostaneme právo a potom moc. Moc. Dostaneš právo a moc. Právo už všetci, ktorí sa uznali, že sú kresťania, že veria v Ježiša Krista, dostali právo, aby získali moc. A ako získajú moc? Tak, že budú prosiť, ako hovoril Pán Ježiš Kristus, že on naplní Duchom Svätým tých, ktorí ho prosia. Môžete sa volať 2 miliardy ľudí kresťanov, ale koľký z nich majú moc? A toto je znamenie. Viete, keď urobíte zmluvu, zmluva je vždy urobená medzi dvomi stranami. V tej zmluve píše, aké máš právo, aké máš záväzky, čo sa mení a čo sa nemá meniť. Z Božej strany je urobená zmluva. Nová zmluva. Krvi Kristovej. Toto je ten svedok zmluvy, že krv Ježiša Krista, Božieho Syna, očisťuje nás od každého hriechu. Toto je z jeho strany. Záväzok zmluvy, že nás očistí v jeho krvi od každého hriechu. Ale z našej strane je to tiež záväzok. A hovorí, keď vyznávame svoje hriechy, keď sa kajáme, keď vyznávame svoje hriechy, verný je aj spravodlivý, aby nám odpustil. Aby nás očistil.
nám niekto odpustiť, že sme špinaví? Povie, no nevadí, že si špinavý. Nemám ja proti tomu nič. Ale on nás nenechá špinavým, on nás ešte očistí. On nám odpustí a očistí nás od každého hriechu. Len keď vyznávame svoje hriechy. Tak málo nám nechal na našej strane. Meno, nad každé meno. Pán Ježiš Kristus. A dal nám právo, aby sme sa volali jeho deti. A ako jeho deti dal nám moc, ktorú on mal. A povedal to, čo som ja robil. To, čo som ja konal, aj vy budete konať. Či chcete, moji drahí, byť čiastka toho, čo Pán Ježiš robil, keď chodil po tejto zemi. On nám dal na to moc. Duch Svätý je moc. On povedal svojim učeníkom, keď mal odísť z tejto zemi, povedal im, dávam vám moc šliapať na hadov, na škorpiónov. Ani nič otravné vám neuškodí. Budete vyháňať démonov, budete vládnuť nad mocami temnosti. Dostanete moc, povedal svojim učeníkom. Dostanete moc Svätého Ducha a budete mi svedkovia. Začnete od Jeruzalema, Judska, Samárie až do poslednej končiny zeme. Dostanete moc. Mnoho je tých, ktorí vyznávajú Pána Ježiša Krista, tak ako čo bolo mnoho obrezaných za času Abraháma. Jeho potomkovia rokami posle Abraháma sa obrezávali a dodnes sa obrezávajú. A vyznávajú Abraháma za svojho otca aj Židia, aj muslimáni, aj kresťania. A čo z toho, čo Pán Ježiš Kristus povedal, keby ste boli synmi Abrahámovými, robili by ste to, čo Abrahám robil. Ale vy ste z toho zlého. Vy ste z otca diabla. A oni sa nahnevali na ňo. To prečo nám tak vravíš? Pretože ho neprijali. Prišiel k svojim vlastným a jeho vlastní ho neprijali. Tak dostali moc a právo každý, kto ho príjme. Viac nie je to národ, viac nie je to rasa, viac nie je to muž alebo žena, viac nie len synovia Abrahámovi, ale synovia a dcéry Kristovi. Slovo nám Božie hovorí, nie je to viac muža ani ženy, nie je to viac Gréka ani Žida, nie je to viac Barbara ani Skýta, nie je to viac bohatý alebo chudobný, nie je to viac školovaný alebo negramotný. Nie, bratia a sestry, všetci majú právo a všetci môžu mať moc byť deti Božie. Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Nikto ťa nemôže zastaviť, aby si sa stal dieťa Božie. O, ja som... To jeden môj priateľ, kolega na robote mi vravel, že ja som Srb, ja som pravoslávny. Nás tak učili. Dobre, ty buď Srb, buď pravoslávny. Ver Pána Ježiša Krista a príjmi jeho moc. A budeš dieťa Božie. To nevadí, čo si bol predtým. To nevadí. Viete, ja som mal príležitosť kázať ľuďom úzadia muslimánov a oni nepoznali slovo Božie. Oni nepoznali Pána Ježiša. Oni nevedeli nič o evanjeliu.
Ale aj oni, keď prijali Pána Ježiša Krista, keď uverili v Neho, Pán ich pokrstil Svätým Duchom. Modlili sme sa, aby sme dostali Ducha Svätého, tak sa musíme modliť. Viete, ľudia viac chcú čítať, ako čo sa chcú modliť. Chcú byť múdri. Ale nie je zasľúbenia tí, čo budú múdri, budú deti Božie. Ale tí, ktorí sa budú modliť, dostanú Ducha Svätého. A my sme sa modlili za Ducha Svätého s tými ľuďmi z muslimánskeho úzadia. Oni nepoznali to, čo vy poznáte. Môžete byť šťastní, že poznáte to, čo poznáte. Môžete ešte napredovať. Viete, každý dostane kresťan mieru viery na počiatku a potom to máte rozmnožovať. Má to riasť. Viera rastie. Viera rastie. A potom sme sa modlili a Pán sa neozval. A oni nedostali Ducha Svätého. A bolo nám zjavené, že majú nejaké prekážky k tomu. Majú nejaké čarovné veci, nejaké okultné veci. Niečo, čo je protivné Bohu. A som sa ich opýtal, ak máte také voľaké veci v dome, voľaké rekvizity, či by ste to chceli zničiť. A jeden z tých muslimánov sa ozval a vraví, ja mám. Náš hodža mi vypísal nejaké tam slova arabské a s tými slovami môžem bajať, môžem preklínať, alebo už čokoľvek, ja ani sa nerozumiem do toho. Či by si chcel zničiť to. Hovorí, dobre, idem domov a ja to hodím do ohňa. Či by si chcel dať kľúč tomuto chlapcovi popri tebe, aby odišiel on a zobral to. Povedz mu, kde. A nech on to zobere a nech donesie sem. A všetci hľadeli na mňa, ale ja som dostal od Pána také vnúknutie, aby náhodou sa tento človek nepremyslel a dostal by strach to spáliť. Lebo keď niečomu ste otroci, tak vy sa toho Pána, ktorému ste otroci, bojíte. A ten chlapec odišiel do jeho domu, doniesol tie papiere a my sme mali tú službu, sme sa modlili za Ducha Svätého v jednom novo vystavanom dome, ktorý nemal ešte ani dvere, ani obloky. Nemali sme sa kde schádzať, tak sme sa schádzali tam v tej budove. To ešte tam nikto nebýval. To bolo na konci mesta, nikomu sme nezavadzali, aby sme sa tam modlili. Ešte ani nebolo poriadené, dolu bol ten šut. My si urobili tak na bloky, posadali. A keď sme spálili, tam sme si založili oheň, bolo ešte dosť zima. Keď sme do toho ohňa hodili tie papiere, a ja som položil pravú ruku na jedného, ľavú ruku na druhého a začali sme sa modliť. A zrazu títo dvaja bratia začali hovoriť novými jazykami. Ako im Duch dával vysloviť. A radovali sa Pánovi. A tešili sme sa všetci, že dostali popri tom, že uverili v Pána Ježiša Krista, dostali aj moc Svätého Ducha. Toto zasľúbenie patrí vám, vašim deťom a na široko ďaleko všetkým, koľkých a
koľvek by povolal Pán Boh náš. Toto zasľúbenie patrí vám. Toto patrí podľa zmluvy. Toto patrí aj podľa znamenia. A potom, keď Pán naplní svojim Svätým Duchom, tou mocou Božou, ktorú nepoznajú ľudia, kým to nepríjmu. Pán Ježiš povedal, že to nemôžu poznať, nemôžu ho prijať, pretože ho nevidia, neznajú ho, ale vy ho znáte. Lebo prebýva medzi vami a bude vo vás. Halelujá. Ďaká nášmu Pánovi, drahí moji, každý jednotlivé má právo dostať túto moc. Má právo dostať moc Ducha Svätého. A potom, keď Duch Svätý je v našich srdciach, tak máme aj duchovné dary. Je rozdiel duchovná moc a je rozdiel duchovné dary. Keď dostanete duchovnú moc, tak sa zjaví znamenie jazykov. Ale potom to je len znamenie tej zmluvy krvi Kristovej a tej moci Svätého Ducha. Ale potom viac nie si jednotlivec. Keď dostaneš moc Svätého Ducha, viac nie si jednotlivec medzi tebou aj Bohom. Potom si úd tela Kristovho. A slúžiš iným údom a iní údovia slúžia tebe. A preto sa schádzame, aby sme spoločne oslavovali nášho Pána. Aby sme jedni druhým slúžili. Preto sú duchovné dary, aby sa budovala cirkev. Aby sa ľudia vzdelávali. Aby boli naplnení mocou. Obyčne, viete, na evangelizačných službách sa káže o tom, ako sa treba obrátiť. Ale keď sa obrátime, Duch Svätý nás bude viesť. Nemusíme sa báť. Nemusíme si myslieť, ako to bude. Pretože služba detí Kristových nie je len z rozumu, ale z ducha. Prorok dávno povedal, nie moc, ani silu, ani nie múdrosť, ale mojím duchom. A ten duch nás bude viesť. Lebo to sú deti Božie, ktoré sú vedené duchom Božím. To sú deti Božie, ktoré sú vedené duchom Božím. Niektorí patria do niektorej organizácií. To sú deti Božie, ktoré sú vedené duchom Božím. Ja chcem byť Božie dieťa. Ja chcem byť Boží Kristov syn. A verím, že vy chcete byť synovia a dcéry Kristovi. Toto je slovo Božie, drahí moji. Či sa nám to páči, alebo nepáči. Náš priateľ povedal, čo sa mi má páčiť? To je slovo Božie. To môžem prijať, alebo neprijať. Nech vás môj Pán žehná. Toto je jedna taká počiatočná lekcia o tých zasľúbeniach a o tých zmluvách, ktorú chce Pán náš Ježiš Kristus urobiť s každým jedným z nás. Pán Ježiš robí zmluvu s každým jednotlivcom. Očakáva na teba. On hovorí, ja som prichystal všetko, tu je razítko, ak sa ty podpíšeš, ja to potvrdím a dám pečať Ducha Svätého. Amen. Aj dneska večer. Všetci, ktorí sme prijali Pána a ktorí sme pokrstení Svätým Duchom, prijali sme moc.
A táto moc pôsobí skrze duchovné dary. A je 9 duchovných darov, ktoré apoštol Pavel napísal, ale sú ešte aj iné duchovné dary, ktoré on nenapísal. A môžeš dostať moc a môžeš cez tieto duchovné dary byť zasiahnutý tou mocou. Medzi ostatným najčastejšie ľudia chcú z týchto darov 9 uzdravení. Keď je telo nemocné, tak sme nejak smutní. Ešte ak nám povedia, nemáš už veľa dní, budeš myslieť zomrieť. Tak sme smutní. A prídu a povedia, pomáhaj. Modli sa za mňa. Ako by sme radi, aby všetci ľudia boli zdraví. Ako by sme boli radi, aby všetci ľudia mali vieru. Ako by sme boli radi, že by všetci ľudia boli naplnení Svätým Duchom. A všetci boli spasení a prišli k poznaniu pravde. Ako by sme boli radi. Ale toto dosahujeme modlitbou. Aj teraz budeme sa modliť. Za tých, ktorí chcú, aby sme sa modlili. Budeme sa aj za vás modliť. Budeme sa aj za seba modliť. Viete, my potrebujeme každý sa modliť aj za seba. Aj aby ste sa vy za nás modlili. Aj my sa chceme modliť za vás. A z týchto darov mnohé sa osvedčili v našich životoch. Ak má niekto depresiu, ak má niekto tie psychické nemoci, ak má niekto fyzické nemoci, ak má niekto mentálne nemoci, dar Svätého Ducha je daný, aby uzdravoval. Všetky druhé duchovné dary sú v jednotnom čísle, ale dary uzdravovania sú v množnom čísle. Dary uzdravovania, pretože sú rôzne nemoci a na každú nemoc je to dar uzdravenia. Je to, moji bratia. Ak máte túto potrebu, budeme sa teraz modliť. A kým sa modlíme, ak ťa pohne žiadosť a tvoja viera, že môžeš byť uzdravený alebo uzdravená, prídi, dotkneme sa, tak ako Pán Ježiš povedal, budú klásť ruky na nemocných a oni sa budú mať dobre. To sme my nevymysleli, to je Pán Ježiš Kristus tak povedal. A my to chceme byť poslušní a chceme to robiť. Budeme klásť ruky na nemocných, ale neuzdravujeme my, ale náš Pán. My sme len poslušní jeho slovu. Tak poďme do tej modlitby. Prosím vás, postavte.